V dnešnom videu som si zahral hororovku Fears to Fathom a hovorím vám, takto som sa pri hre už dlho nedosral, takže toto video bude sranda. Takže čaute, ja som Tomek, za dneska sa hrajeme aj Fears to Fathom, keď to dobre čítam, Home Alone. Podľa mňa sa dneska, že doserem, môžeme ísť na to. Mám to strašne nahlas, takže sa fakt, že doserem. Dúfam, že sa nedoserem, nechcel, alebo nechcela, neviem, budem ako v mužskom rode. Nechcel som toto dávať na Reddit. Neviem, proste neviem, kde mám začať. Prepáčte mi moje zlé rozprávanie ako príbehu. Moji rodičia odišli na víkend na toto pracovnú cestu, tak dačo. Nestíham to čítať, preložte si to keď tak, dobre? Budem hovoriť o sebe, že v mužskom rode, hej, lebo neviem, že či hrajeme za ženu alebo za muža. Ale keď tak pozerám, ježišmaria, to hučí. Fuj, vypni sa. OK. Tak čo, ja mám sa ísť asi... Neviem. Čo mám? Učiť sa mám ísť. O fakt? Jaj, tak... Aha, že som bol veľmi hladný, tak sa idem najesť. Tak, viete čo, ja si to môžem dať ešte hlasnejšie. Ja sa doserem, ja... Ty kokos, to je nahlas. Mama mi píše. A toto nebudem čítať, ale píše tu niečo, že si proste niečo, že hneď sa vrátia rodičia. Ja som napísal, že pôjdem si pospať a objednám si pizzu. Takže nemám si nič objednávať, že mám niečo, lazanie mám v chladničke, dobre. A toto je nejaký Mason Oliver, to asi nejaký náš kamarát. Dostal som achievement za to, že píšem im. Počkej, tak napíšem, že... pozriem sa, toto čo tu je. Ja tam nechcem ísť. Tak ja tam nejdem. Či? Aha. Jaj, že toto je miestnosť našich rodičov. Fuj, som sa zľakol. Tam takto stojí. Ideš ti do ryti, tu sa dalo otvoriť, dačo? Ale nejaký pes tu breše, idem späť. Nepáči sa mi to tu, veľká tma tu je. Ani svetlo sa nedá zapnúť. Tak to idem head. Kebyže mám natočiť aj ostatné Fears to Fathom, keď to čítam dobre, tak kľudne povedzte, ja si to keď tak kúpim. Aha, Cčko a jasné, ja môžem tak pozerať na ľudí. Dúfam, že to nebudem potrebovať. Ja to mám tak nahlas, že ja som sa zľakol, keď sa otvorila tá chladnička. Lazanie... toto? Asi, hej. Mám si to ohriať, ale ja neviem kde. Tu na? Ako v tom? Dobre. Asi si... neviem. To mám dať na tanier, alebo príbor si nejaký zoberiem. Hej, že to zhorí! Že to zhorí! To hučí jak auto. Sa tu zatiaľ popozerám, že čo tu je. Jaká pekná obývačka. Aj televízor. A toto čo je? Počkaj, už jedlo mám. Zatiaľ necítim nič tak, aké je to čudná atmosféra, všade je tma. To není otvorené, dúfam. Zatvor to. Už jedlo, idem si ho... Aha, sa mi teleportlo do ruky. Dobre. Čo? Ja som si nestihol prečítať, čo mám robiť. Neviem. Čo mám teraz robiť? Či? Abo... Čo mám robiť? Zase zapnúť telka. Fuj, do ryti, to je nahlas, ale že extrémne. Nechcem pozerať horor. Prepni sa. Au! Pozriem sa tu na Uja. Ktorý... chodí... Ukazujú nám jeho ryť. To ja radšej horor bude. Au, ten nahlas. Ja si mám asi sadnúť. Dobre, tak idem papať. OK. Pekne. Fuj, to ryti, ja tam nechcem ísť. Ja tam nejdem. No, dožer to už rýchle. Ja tu nechcem byť ani sekundu. Kde tam...
Ne, tam takto išiel. Tu boli. Kto mi píše zase? Aha, dobre. Aha, tak nikto nepríde. Škoda. Tak ja idem preč, ja tu nebudem. Však toto, tam hore takto chodil. Ja tam nechcem byť. To si robíš prdel. Tu sú otvorené dvere. To si robíš prdel. Idem head. Tu sa nedá. Nemôžem ísť rýchlejšie. Ja viem, že ja som zasratý, ale... Tak... Ja sa tu zavriem. A nemal som sa učiť náhodou. Aha, ja už mám hotovú domácu. A išiel som spať. OK. Potrebujem si urobiť... Aha, takže idem si robiť až teraz domáce, hej? Nepočkaj, ja už mám. Takže ja mám teraz ísť... Kto zase mama mi píše? To nevadí, idem spať. To čo tu mám za veci? 1 hodina ráno, 16... To si sa U mňa takto doma je a ja mám ísť z prevodu, hej? Ešte tu hodiny ťukajú, jak postihnuté. To čo sú za zvuky? Ja sa bojím, že v tej tmavej miestnosti takto je. Ja nechcem. Rýchlo zober tú vodu a pakuj do riti. Zober tú vodu. A choď head. Prečo tak ide? Dobre. Fuj. Idem pekne a tu sa napijem. Som sa napil a idem spať. Fuj, ja som sa zľakol, že tu bude jumpscare už. Si sa posral, tak jak dlho to mám piť, akože? Ja už pre ďalšiu vodu neidem. Mama mi poslala nejaký obrázok. Počkaj. Ešte sa napijem. A pozriem sa, čo mi... Ne. To je náš dom a to tu takto stojí, či to sa mi zdá? No... Ne, ja idem spať. Ja neidem dole to zčeknúť. Alebo mám to ísť... Ja neidem to čeknúť, idem spať. Prečo som pod posteľou? Nehovor mi, že tu budem musieť sa schovávať. Vieš čo, ja to idem čeknúť. Ja podľa mňa mám ísť čeknúť. Haló? Ja to podľa mňa mám ísť čeknúť. Ale kebyže... Nejdem tak pomaly. Ja tam nejdem. Ne, neser ma. Si debil. Otvorím? Toto bolo také dementné rozhodnutie, ale tak čo už, tak som si to zahral ešte raz a uvidíte sami, čo sa stalo. Je tam. On si ma všimol. Idem do riti. Všetko v pohode? To si robíš prdel! Takto... Rozbili dvere. Takto zvoní. Ale už sú rozbité dvere, tam až to zvoní. Ako ne, okno, alebo ja neviem, na čo sa rozbilo. Ani hovno.
nevidím. To si sa dosral. Tam stojí to ten debil. On tam na mňa čaká. Takže tu som sa dosral a vypol som tú hru, pretože podľa mňa nie je v pohode, keď od zľaknutia ťa picha v boku, ale proste neviem, ako sa to má normálne končiť, ale tak to je všetko. Čaute.